Vítam vás pri ďalšej lekcii série Programujeme s Yetim. Ďalej sa venujeme jazyku Processing. Dnes nás čakajú tri témy. Prvou témou je, čo je to žargonový pojem Darkula. Za druhé, kto je to Daniel Schiffman. A za tretie, čo bude hlavnou úlohou dnešnej lekcie, naučiť sa používať cyklus for. Tak, čo je to ten Darkula? Tu vidíte obrázok Drakuly a ako to súvisí s procesingom a v podstate aj s ľubovoľným vývojovým prostredím. Po anglicky sa tmavý povie dark a keď skrížime to slovo Dark s Drakulom, dostaneme Darkula. Takže Darkula označuje tmavé témy pre jednotlivé editory. Vidíte, že ja už mám tú tmavú tému pripravenú. Prejdeme k druhému bodu. Kto je to Daniel Schiffman? Daniel Schiffman je jediný človek, ktorého videá pozerám naživo na YouTube. Je to veľký propagátor procesingu. Ďaká nemu som sa vlastne k tomuto aj ja dostal. Jeho videá sa týkajú jednak Javovej verzie procesingu, ale aj JavaScriptovej, čiže týkajú sa P5.js. Napísal knihy Učíme sa procesing a toto neviem, ako mám preložiť, či je to kód v prírode alebo povaha kódu. Týka sa to kódovania prírodných javov a to také základná učebnica pre processing, pre Javu. Jeho videá sú robené zaujímavým spôsobom, povedal by som, že aj ideálnym, aj keď ešte to musí trocha doladiť. Používa jednak tabulu, nie tabulu skriedov, ale tabulu, bielu tabulu s fixkou a aj ukážku toho, čo je na jeho počítači a má to urobené tak, že za ním je zelené plátno a obrazovka sa premieta za neho, ako vidíte napríklad aj tu. Vždy musí stlačiť tlačidlo, tam sa mi zdá, že využíva Arduino, keď mení tú kameru z pohľadu na tabulu a pohľad na obrazovku počítača. Niekedy na to zabudne, robí tie videá naživo a potom ich buď sám zostrihá, alebo v poslednej dobe si na to najal človeka, ktorý mu tie videá strihá a robí mu to poriadok. No, ak sa chcete stať jeho sponzorom, aj to môžete urobiť. Tu máte, stan sa sponzorom a môžete mu venovať nejakú sumu. Vidíte, že jeho cieľom bolo nazbierať $500 za mesiac, už to prekročil. No a tie peniaze využíva, plánuje platiť ľuďom, ktorí budú pridávať titulky k jeho videám, platí tomu, čo mu tie videá strihá. No a teraz vám ukážem dve videá, ako to vlastne vyzerá. Bude to ukážka z tvorby hry Flappy Birds pre P5.js. A JavaScript je typický tým, že ak ho používate objektovo, tak je tam strašne veľakrát spojenie this, bodka, po anglicky this dot, no a on niekedy na to zabudá, tak dokonca mu vytvorili k tomu na SoundCloude aj pesničku. Takže nasledujú tieto dve ukážky. Ukážka
zri Flappy Birds a z pesničky Tease Dot na SoundCloude. So I'm just going to say, let's make a white circle. And you know what, let's give this bird an X position as well, even though it will be fixed. But let's just try 25 for right now. And I'm going to never forget that this dot. You always need this dot in JavaScript. So let's make this bird a circle. As always, I always forget the this dot. I'm going to do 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 this dot. This dot. Never forget the this dot. This dot song. Prejdime k tomu, čo je cieľom dnešnej lekcie. To znamená, naučiť vás používať cyklus for. Použijeme statickú metódu, to znamená, nevyužijeme ani funkciu setup, ani funkciu draw. Takže nastavíme si veľkosť nášho platna na 300, takže to bude štvorec. Pripravíme si premenné pre stred kruhu, slopec 150, riadok dáme tiež 150 a potrebujeme aj priemer toho kruhu. Priemer bude 255. Ešte vám teda poviem, čo vlastne ideme robiť. Takže budeme postupne vykresľovať susledné kruhy. Začneme s tým kruhom s priemerom 255 a postupne budeme priemer tých kruhov zmenšovať o 25 a budeme meniť aj farbu tých kruhov. Použijeme odtieň šedej. To znamená, kruhy sa budú meniť od bielej farby až v podstate až po čiernu. No. Takže najskôr to urobíme pomocou cyklu while, aby ste videli, že vlastne cyklus for je iba syntaktický cukor. To znamená, že robí to isté, čo cyklus while. Len sa to ináč píše, iná syntaxia. A ja radšej používam ten cyklus for. Mám rád abstraktné veci. Takže najskôr ten cyklus while. Takže pokiaľ budeme zmenšovať priemer tých kruhov, tak začneme priemerom 255 a budeme to znižovať o 25. Takže keď to znižíme 10 krát o 25, to je 250. Začíname 255 minus 250, to je 5. Takže skončíme pri priemere 5. Takže pokiaľ ten priemer je väčší alebo rovný ako 5, tak rob nasledovné. Nastav vyplň. Použijeme tú premenu D. Preto som dal 255, lebo to je maximálna hodnota pri tom formáte RGB. Takže vyplň. A teraz ideme vykresliť kruh, vykreslíme ho pomocou elipsy a stred XY, šírka, výška, čiže vlastne priemer kruhu bude to Dčko, šírka, výška. No a netreba zabudnúť znížiť ten priemer. Takže Dčko znížime o 25. Malo by to byť všetko. Vyskúšame. Vidíme, že začíname veľkým bielým kruhom, postupne tmavne až takmer po čiernu farbu. No a teraz toto isté urobíme pomocou cyklu for. Otvoríme si nové okno. Túto časť si môžeme
skopírovať. Kopírovať a prilepíme to sem. No a teraz ideme prepísať ten cyklus while na cyklus for. Takže for tiež tu budú zátvorky úplne rovnaké ako pri while. No a teraz musíme určiť úvodnú počiatočnú hodnotu pre premennú d, čiže tento riadok. Takže d bude teda na začiatku 255. Potom sa dáva bodkočiarka a nasleduje podmienka. Ideme to robiť dovtedy, pokiaľ d bude väčšie alebo rovné ako 5. Znova bodkočiarka a teraz ide táto dekrementácia, čiže znižovanie hodnoty tej premennej, aby ten cyklus vôbec niekedy skončil. Takže d bude znížené o tú 5, o 25. No a teraz ideme na to, čo sa bude robiť. Vyplníme hodnotou d a vykreslíme kruh. Môžeme si to vyskúšať pomocou cyklu for a pomocou cyklu while. Vidíme, že je to úplne rovnaké. Ak chceme, si môžeme vytlačiť do konzoly hodnotu tej premennej d. Zväčšíme si okienko. Tak vidíme, že posledná hodnota je 5. Lebo keď je hodnota 5, sa naposledy ešte zvolí výplň, vykreslí sa elipsa 150, 150, 5, 5 a zniží sa d o 25, čím dosiahne hodnotu minus 20. Minus 20 nie je väčšie ako 5, tak cyklus skončí. No a ešte raz si vysvetlíme, ako funguje ten cyklus for, pretože robí to isté ako while, ale z jeho zápisu to nie je také jednoznačné ako pri cykle while. Cyklus while je taký jednoduchší na pochopenie, lebo hneď máme nastavenú počiatočnú hodnotu a podmienku. Pokiaľ d je väčšia rovnako 5, rob toto, zniž dčko 25, to znamená, že na úvod bolo dčko 255, znížilo sa na 230, 230 je väčšie alebo rovné ako 5, urob všetko, čo treba, zvor vyplň, nakreslí kruh, zniž o 25. Takže d bude teraz 205 a postupne to bude klesať na 180 a až po 5. Ukážeme si ešte ten záver, takže 5 je väčšia alebo rovná ako 5, to platí. Vykreslí elipsu s farbou 5, čo už je takmer čierna. Takže vykreslí kruh s polomerom 5, nie s polomerom, s priemerom 5 a zniž dčko o 25. Dčko bude mať hodnotu minus 20, ideme naspäť. Minus 20 nie je menšie. Minus 20 nie je väčšie alebo rovné ako 5. Podmienka nie je splnená, cyklus while sa skončí. Program je pokračoval na 11, keby tam niečo bolo. No a to isté je aj tu. Môžeme dokonca z tejto globálnej premennej, čo je premenná, ktorá platí v celom programe, je prístup k nej hocikde, urobiť lokálnu. Tak to zmažeme. A teraz je dčko, keď sem dáme int lokálna. To znamená,
že môžeme s ňou pracovať iba od tejto zátvorky po túto zátvorku. Keby sme chceli mimo toho cyklu vytlačiť tú premennú, vytlač, keď nepoužijeme ln, tak sa neskáče na nový riadok, vytlač d, tak vidíme, že nám píše premenná d neexistuje. Premenná d je dostupná iba v tomto cykle. Je to lokálna premenná. No a teraz si teda ešte povieme, ako to funguje tu. Takže najskôr sa nastaví premenná d na 255. Prejde sa podmienkou. 255 je viacej ako 5. Vykonáme tieto tri riadky. Vrátime sa z tejto časti. Znižíme premennú d o 25, čím dostaneme tú 230. Ideme na podmienku. 230 je väčšia alebo rovnako 5. Vykonáme tieto tri riadky. Vrátime sa znova naspäť. D znižíme o 25, takže D bude 205. 205 je väčšie alebo rovnako 5, vykonáme toto a tak ďalej. Končím lekciu venovanú cyklu for.